Dani Žarľa vykonávajú svoj druhý pokus na dnešnej súťaži. Ako som vravel, prvý bol neplatný, tak veríme, že to teraz dievčatá dajú. Ako sa hovorí, zatiaľ trošku problémy na rozdeľovači, aj na prvom bečku. Ale podarilo sa, takže... Áno, podarilo sa, takže 32-62, 32-62, pravý prúd 30-69. Vidíme biele zástavky.